aký tým postupí dneska? Slovenský? Jedine. A výsledok? Jaký dneska? 2-0. 2-0. Haló, haló. Dobre. Jaký najslavnejší pohárový zápas Spartak Trnava hral, na ktorom ste boli osobne? Ajax Amsterdam. Derby Kanty. Aj tam som bol. To je jedno. Všetky? Jasné. Všetky dva. A ešte slávne budeme. Áno. S tým počítam. A ešte budeme slávni a dneska postúpime. A keď dostaneme v konferenčnej lige do skupiny Slovan, lebo ten povypadáva, ten akože nebude, že potom pôjdeme na derby? Samozrejme. Vždycky chodíme na derby. Dobre, chlapci. Nelen na derby, na každý chodíme, keď môžeme. Derby County. Ahoj. Bye.